Človek, ktorý začína, nemá za sebou veľkú skúsenosť. Je akademická a samozrejme, vie pracovať s nejakými technológiami, ale všetko sú to veci, ktoré proste pochádzajú zo školy a skôr tam hľadáme takú tú chuť, že proste mám zapálenie pre nejakú oblasť. U nás sú to napríklad dáta, práca s dátami, samozrejme v iných firmách to môže byť niečo iné, ale cítim, že tam je to zapálenie a že ten človek má tú chuť absorbovať a vie sa posúvať. No a špeciálne zo firmy sú dôležité aj hodnoty, ktoré človek vyznáva, že proste taký tá tímový hráč, schopnosť odprezentovať svoj výsledok a nebáť sa upozorňovať na problémy, je ich viacej, ale toto sú asi také tie základné. Asertivita každému len pomôže u nás.